V Žemberovciach nedaleko Levíc sa stretli potomkovia zemianskeho rodu Žemberiovcov. Žijú v Maďarsku a pricestovali asi 50. Mnohí navštívili Slovensko poprvýkrát. S nostalgiou si prezerali najmä kaštiel, ktorý kedysi patril ich predkom. Touto bránou kaštieľa v Žemberovciach dnes poprvýkrát prešli potomkovia zemianskeho rodu Žemberiovcov, ktorý má 800-ročnú históriu. U Žemberiovcov ich uhladené správanie prezradilo, že noblesu majú v krvi. Boli však aj takí, ktorí prišli na motorkách. Miestny kaštieľ, ktorý kedysi patril ich predkom, ich zaujal, no hoci je na predaj, kúpiť ho neplánujú. Z nostalgie by to bolo zaujímavé, ale urobiť z toho obytnú budovu by zrejme stálo ešte raz toľko, než za čo to chcú predať. Sa týka Šemberovčanov rodiny, pán Šemberi, Štefan Žemberi má chatu v našej dedine. Niektorých Žemberiovcov z maďarského Santova to do Žemberoviec ťahá tak, že sa rozhodli chodievať sem častejšie, preto sa poctivo učia po slovensky. Starostka Žemberoviec nechce zaostať a na oplátku sa drilluje maďarčinu. Jedány listok, vyprážený sír, servustok, Žemberos cíben, Erulok nektek. Dnešné stretnutie Žemberiovcov nebolo posledné. Už teraz plánujú ďalšie, a to v maďarskom Santove. Karol Mindák, televízia Markíza. Hostiami z Latice Puškárovej v zajtrajšej relácii Na telo bude poslanec František Mikloško a poslanec za Smer sociálnu demokraciu Boris Zala. Svadba či voľný vzťah? Ak sa vraj dvaja ľúbia, papier na to nepotrebujú. Pani Eve zo Šamorína hrozí, že pre život na divoko príde o strechu nad hlavou. Viac uvidíte v zajtrajšej relácii Lampáreň. V dnešnej smotánke sa dozviete, čomu sa venuje exminister Pavol Kanis a či ešte tipuje. A Iveta Radičová exkluzívne prezradila dátum svadby. No a už o chvíľu sa v športe dozviete aktuality z hokejového šampionátu v Kanade a uvidíte tiež, ako hazarduje so svojím zdravím motocyklový pretekár Jorge Lorenzo. Prajeme vám pekný sobotný večer s televíziou Markíza. Dovidenia. Majte sa krásne, dovidenia.